Ahoj, vítajte u ďalšieho vlogu. Kráľovna si chcela so mnou dať selfie a zdar, dvojitú bradu si zabila. Ak sa ma pýtate, prečo mám kravatu a z ucha mi trčí kábel, hneď vám na to odpoviem. Robím SBS tomuto typovi. A mám za úlohu zabiť túto slečnu za imigrantov, ktorých donesla do Európy. A mysleli ste si, že Havel je mŕtvý? Naše zastaralé hospodářství plýtvá energií. Ale nie, teraz vážne. Nachádzam sa v Grévine, Pražské múzeum voskových figurín. Mám tu špeciálnu úlohu. Je tu VIP event, na ktorý príde aj ľudská bíla a ja tu mám robiť ochranku. A v druhom rade asi sa tu aj opijem. Nie, robím si srandu. I'm so happy, lucky me. I just go my way, living every day. I don't worry not to bring things that bother you. Tak party to bola neskutočná. Zase ďalšia dobrá skúsenosť vo múzeu voskových figurín v Prahe, v podstate v centre Prahy. A áno, ako vidíte, sedím v aute. A ako sa dá zaparkovať v centre Prahy? Musíte mať kontakty. Ja sa idem vyspať a zajtra pokračujeme. Tak dobrú noc. Čus, dobré ráno. Konečne som sa vyspal, je 5 hodín večer, takže nie je ráno. Je čas na vydatné raňajky, lebo nás čaká kino, Deadpool, prechádzka na Staromáku, káva. Takže sa teším. Recept na vydatné raňajky. Kaufland mlieko. Albert Müsli. Nástroj menom lyžička a miska. Ja osobne preferujem misky, ročník 94. Takže pokiaľ sa vám moje video páči, tak sa mi ozvite. To bolo trápne. Dobre, ideme sa najesť. Ideme sa potom.